Prezidentské voľby. Ako už názov naznačuje, v týchto voľbách si volíme hlavu štátu, a to prezidenta. Volíme ho na 5 rokov a po zložení sľubu v Národnej rade Slovenskej republiky sa môže ujať svojich povinností. História. Na Slovensku sa konajú prezidentské voľby už 31 rokov. V roku 1993 a 1998 volili prezidenta poslanci v NRSR. Avšak v roku 1998 napriek 5 kolám nezískali 90 hlasov na zvolenie jedného z kandidátov. Od roku 1999, kedy sa konala prvá priama voľba prezidenta, máme už len priamu voľbu, ktorá nahradila voľby v NRSR. Odvtedy sme mali 5 prezidentských volieb: 15. máj 1999, 3. apríl 2004, 21. marec 2009, 15. marec 2014, 16. marec 2019 a teraz sa nám blížia 6. prezidentské voľby 23. marec 2024. Dátum prvého aj druhého kola volieb vždy vyhlasuje predseda NRSR. Druhé kolo volieb nemusí byť vždy, ale ešte sa nestalo, že by v prvom kole niekto dosiahol nadpolovičnú väčšinu platných hlasov voličov. Druhé kolo volieb sa vždy koná 14 dní od prvého kola volieb. Funkcia. Prezident je hlavou Slovenskej republiky. Samozrejme reprezentuje Slovenskú republiku doma aj v zahraničí. Svojim rozhodovaním zabezpečuje riadny chod ústavných orgánov, vykonáva svoj úrad podľa svojho svedomia a presvedčenia a nie je viazaný príkazmi. Zastupuje Slovenskú republiku v medzinárodných vzťahoch, dojednáva a ratifikuje medzinárodné zmluvy. Má právo podať na ústavný súd návrh na rozhodnutie o súlade medzinárodnej zmluvy s ústavou alebo ústavným zákonom. Zvoláva ustanovujúcu schôdzu Národnej rady a môže ju rozpustiť v určitých prípadoch. Podpisuje zákony prijaté Národnou radou. Vymenúváva a odvoláva členov vlády, vedúcich ústredných orgánov, sudcov a ďalších funkcionárov podľa zákona. Je hlavným veliteľom ozbrojených síl, môže vyhlasovať vojnu a uzatvárať mier. Môže na návrh vlády nariadiť mobilizáciu, vyhlásiť vojnový stav alebo výnimočný stav. Môže vyhlasovať referendum. Taktiež má právo vrátiť zákon Národnej rade so svojimi pripomienkami, podávať správy o stave krajiny, vyžadovať si informácie od vlády a vykonávať ďalšie úlohy ustanovené zákonom. Tieto právomoci prezidenta sú dôležitou súčasťou ústavnej štruktúry Slovenskej republiky. Voľby. Volič môže hlasovať vo volebnej miestnosti, ktorá môže, ale nemusí byť v okrsku, do ktorého patrí podľa trvalého pobytu, alebo do prenosnej volebnej schránky. V prípade, že počas prezidentských volieb nebudete v mieste trvalého bydliska a chcete voliť, je potrebné požiadať o hlasovací preukaz. O ten môžete žiadať obec trvalého pobytu písomne a cez e-mail. S hlasovacím preukazom môžete voliť kdekoľvek na Slovensku. No zákon na rozdiel od volieb do NRSR zakazuje voliť prostredníctvom pošty. Z praktického hľadiska kvôli tomu, že voľby majú 2 kolá v priebehu 14 dní. Na rozdiel od iných volieb, pri týchto dostane volič len jeden hlasovací lístok, kde sú uvedení všetci kandidáti. Vzor hlasovacieho lístka overuje štátna volebná komisia. Volič si má vybrať len jedného kandidáta, a to tým, že zakrúžkuje jeho poradové číslo. Iný spôsob zákon nepripúšťa. Môže sa stať, že váš lístok bude neplatný, a to z 3 dôvodov. Ak volič zakrúžkoval inak, než je dovolené, alebo zakrúžkoval viacerých kandidátov, alebo žiadneho, ak nie je v predpísanom tlačive, ak je v obálke viac ako jeden hlasovací lístok. Na jeho platnosť však nemá dopad stav obálky, alebo prečiarknutie niektorých z kandidátov, alebo akékoľvek dopisovanie voličom na hlasovací lístok. No z morálneho hľadiska by som vám odporúčila to nerobiť. Podmienky volebného práva. Voliť môže každý občan Slovenskej republiky, ktorý najneskôr v deň volieb dovršil 18 rokov. Nie je však podmienkou mať trvalý pobyt na Slovensku. Podmienky zvolenia. V zmysle číslo 103 odsek 1 Ústavy Slovenskej republiky hovorí: za prezidenta možno zvoliť každého občana Slovenskej republiky, ktorý je voliteľný do Národnej rady Slovenskej republiky a v deň volieb dosiahol vek 40 rokov. Poďme si to rozobrať. Kandidovať môže občan, ktorý bol navrhnutý minimálne 15 poslancami Národnej rady Slovenskej republiky, alebo občanmi pomocou petície, pričom petícia musí obsahovať minimálne 15 000 podpisov. Návrhy musia byť doručené predsedovi NRSR do 21 dní od dňa vyhlásenia volieb. Ale sú 3 podmienky pre kandidáta, ktoré musia byť ešte dodržané. Čož je štátne občianstvo, trvalý pobyt na území SR a samozrejme dovršenie 40 rokov. Tak ako má kandidát možnosť sa slobodne rozhodnúť o súhlase s kandidatúrou, môže sa slobodne rozhodnúť sa vzdať kandidatúry. Musí to byť písomne a najneskôr 48 hodín pred prvým volebným kolom, alebo sa môže vzdať pred druhým kolom volieb po vyhlásení výsledkov prvého kola. 2024.
Najbližšie voľby nás čakajú už tento rok 2024. Predseda NRSR určil deň ich konania na sobotu 23. marca 2024. Ak v prvom kole volieb nezíska ani jeden z kandidátov na prezidenta nadpolovičnú väčšinu platných hlasov voličov, deň konania druhého kola volieb sa uskutoční sobotu 6. apríla 2024. Verím, že toto video poskytlo dostatok informácií. Ak máte otázky či požiadavky na ďalšie videá, budeme radi, keď to napíšete do komentárov dole. Dovidenia!